Čaute, deti. Tak určite ste už všetci si domov doniesli naše balíčky s hlinou. A ja vám teraz predstavím, čo si z nich budeme robiť. Toto je váš balíček, takto ste ho dostali. Vytiahnite si z neho hlinu, ktorá by mala byť správne ani nie moc mäkká, ani nie tvrdá. Preto tu máme aj tú handru, aby bola moc tvrdá, tak to zabalíme. A necháme to ešte trošičku viacej v mokrej handre zmeknúť. Z tejto hliny si my budeme robiť hniezda pre vtáčikov, alebo krmitka pre vtáčikov. Na zimu, keď sú hladní, môžete to zavesiť na konár a nasypať im tam zrno. Takže budeme potrebovať našu hlinu, ktorú si môžete mať odloženú na stole, takéto mokré handre, aby neschla. Špongiu alebo pohár s vodou, keď budete potrebovať trošičku hlinu namočiť. Potom akúkoľvek maminu varechu alebo kus dreva, ktoré má plochu, s ktorou si to môžete potom trošičku dotvarovať, ale toto nemusí byť, dá sa to robiť aj rukou. Ja mám tento ostrý nožik, niektorí ste si ho odtiaľto aj zobrali, ale hlavne tí menší, bude vám stačiť takisto obyčajný príborový nožik. A možno lyžica, lebo mám tu tiež takúto peknú oblú plochu. A ja som si ešte našla potom takýto konárik, ktorý by sme tam mohli nakoniec zapichnúť, aby naň vtáčiky mohli sadnúť, keď vchádzajú do krmítka. Alebo špajdla, akékoľvek domáce náčinie. Potom tu mám rozrobený trošku hliny. Zoberieme si z tej hliny a trošku si rozrobíme šliker, to tiež poznáte ako. Stačí, keď sa to spojí s vodou, rozmýšľa sa to na zlatičko. To budeme potrebovať nalepenie. Že veľa toho nie je, môžeme začať tým, že si hlinu trochu rozmiesíme, zohrieme v rukách. Zistíme, že či ju treba ešte nechať mokré handre, alebo už je dobrá. Dobre. Že budeme tvarovať takú dutú gulu a to spravíme v tom čas. Rozdelíme si tú hlinu na dvojo. Takže ju prerežeme nožikom na poli. Zhruba chceme dostať dve rovnaké guličky. Dobre? A odložíme si jednu zatiaľ na kraj. A začneme formovať štipkaním, tak ako sme si to ukazovali na prvej hodine, takú myštičku alebo polohu. Čiže najskôr strčíme palec do stredu. Pozor, aby vám neprešiel skrz. Jedna ruka opora a miernym tlakom postupne otáčam a stláčam. Dobre? Nejdem naraz, ale postupne. Za každým stlačím trošku. Stena sa nám postupne stenšuje a dvíha dohora. Pretože nestlačam len prsty oproti sebe, ale ako keby vytlačame trošičku hore. Aby nám nešli steny len do stran, ale zdvíhali sa hore. Ak sa nám kriví ten okraj, pobuchám o stôl, napravím si. Ide vyššie. Ak sa nám tuto robia takéto popraskané okraje, tak si to s mokrou špongiou alebo namočeným prstom do vody trošičku pretriem ten okraj, aby nepraskal. Môžem si pomôcť aj lyžicou. Mm.
nevyšlo, ale viem si to vždy opraviť. No tieto dve pologule budeme spájať. Čiže treba spraviť zhruba rovnako veľké. My si to potom ešte dotvarujeme, takže ten tvar nemusí byť perfektný. No a ja som si už predpripravila druhú. A chceme ich mať zhruba rovnako veľké. Nemusí to byť gula, práve že ešte také vajíčko možno je lepšie. A zase si ten okraj pobúcham. A keď si budem zliepať dokopy, tak si potrebujeme čo? Okraj narezať. Na to budeme potrebovať šliker a nožík, ktorý mi tu niekto čmajzol. Čiže narežem si okraj, aby som sa zdrsnila. Tak to si to trošičku rozhodím. Ak by sme to robili bez toho, po uschnutí by sa nám to, by nám to prásklo, nedržalo by to dobre pokope. Čiže ak prichádza náš šliker, nanesieme šliker, stačilo by aj namočiť vodou, so šlikrom to bude držať ešte lepšie. To vidno, že ja ho nemám z rovnakej hliny, ale to vôbec nevadí. Jedna druhá strana, aspoň sa mi to zatiaľ lepšie vpije do hliny. Tak, opäť si to, Linko, dáš mi ten nožík? Daj mi prosím ťa tento nožík. Tak. Našiel som aj stratený, ukradnutý nožík. A teraz to môžem spojiť. Trochu pritlačím. To boli zhruba rovnako. A ešte si to viem takto prstami trošku spojiť. Zatvoríme, nám ostane vnútri uväznený vzduch, ktorý nedovolí, aby sme tú hlinu úplne stlačili. Takže to bude pevné, keď do toho aj zatlačíme. Čistíme, aby to bolo dobre spojené a už nám z toho neunikal vzduch. Hej, teraz je to vlastne počuť, že vnútri je vzduch, je to duté. No a môžem si teraz zobrať tú pomôcku a ešte napraviť ten tvar. Možno na spodu by bolo fajn, keby to bolo trochu plochejšie. Alebo tým nožikom si to ešte takto dočistím. Táčikom to naozaj nemusíme nejako super vyhladzovať, upravovať. Práve že na tie ich malé nožičky je dobre, keď sa majú o čo zachytiť. A teraz nám čo chýba? Vlastne chýba nám tu hore ešte niečo, o čo to uchytíme. Čiže buď si spravíme uško, alebo si pri tom tvarovaní necháme túto hrubšiu stenu a z nej potom vytvarujeme ešte niečo,
čo potom vyštipkáme, spravíme do toho dieru a bude to môcť za to vysieť. Ja som si tam ten kúsok hliny nenechala, zabudla som, ale môžem si dorobiť ešte uško. Zase valček. Pozdravíme na suchy. A už tak, ako keď sme robili uška na hrnček, potrebujeme, aby sa nám tá plocha, ktorá sa zliepa, bola čo najväčšia, opäť zdrsnená. Zase mi tu šlohol niekto nožík. Dáš mi ten nožík, asistent? Jo, asi sem. Ninja korytnačka mi šlohol. Nožík. A budem to lepiť tu. Nem polepiť sem, takže šliker. Minko, drkaš mi. Chceme vlastne vytvoriť tam, kde sa stretávajú tieto dve plochy, také blátičko. To sa nám dobre zlepí. Tak. A potom si to už takto môžem nechtom ešte pritlačiť. Alebo si zoberiem niečo, čo sa mi hodí na to zrovna. Nie, to nie robíš sa... čajní? Ja mám nie, nie. Krmitko predtačí. Dobre? No, a teraz to oni idem za to hneď ťahať, ono to bude držať dobre, až keď to záschne. Ale čo ešte potrebujeme, sú posledné dve veci. Potrebujeme spraviť otvor, kde tie vtáčiky sa dostanú dovnútra. Potrebujeme spraviť ešte jednu dierku, do ktorej dáme ten konár. Pačka, you went in the shop. So start that bit again. So you're talking about putting holes in places, right? No. Takže túto potrebujeme spraviť ešte posledné dve veci. Spraviť otvor, ktorým sa vtáčiky dostanú dovnútra a spraviť dieru, do ktorej potom zapichneme tento konárik, na ktorý si môžu sadnúť, keď priletia ku krmu. Takže opäť budeme potrebovať nožík. Najskôr si môžem špajdlou len nakresliť, kde tú dieru chcem. Ja ju dávam trošku nižšie ku dnu, aby potom nespadli do hlbokej diery, keď vojdu. Takže tu si ju najskôr predkreslím. Treba ale pamätať, že hlina sa nám po výpale vždy zmenší až do 10%. Takže nerobte dieru príliš maličku, aby sa tam zmestila. Show the circle to the camera. Teraz si to môžeme vyrezať. Tu by vám rodičia mohli požičiať alebo pomôcť s nejakým ostrejším, možno kuchynským nožom, tento príborový, s príborovým by to asi nešlo. Tak, výborný. Trochu si zase začistím, ale nemusím, v takomto vadiť nebude. Trochu si začistím hrany. Prípadne, aby mi to praskalo, zase namočím. No, teraz, tuto dole chcem mať dierku na ten konárik. Pozerám, že konárik je možno až moc veľký. Treba opäť pamätať, že aj tá diera sa stiahne po výpale. Takže radšej ju spraviť väčšiu ako ten konár samotný. Konárik tam nebudeme môcť nechať na výpalovo byť hore, takže ten vytiahneme a dáme ho tam až potom, keď to bude vypálené. Jo, to je tieto. Takže možno by to šlo aj prepichnúť skrz, to už je na vás. Hej. OK.
toto máme naše hniezdo, potom do neho nasypeme semienko alebo vložíme nejaký kus nejakého krmiva pre vtáky. Môžete si ho zavesiť priamo na konár alebo najskôr na nejaký modus. Nakoniec tam dáme konár, ale samozrejme vtáčky by si pomohli aj bez neho. Tak, tada, hotovo.